Dámy a páni, vítam vás pri novom videu Môj život na Snapchate. Sú medzi nami takí, ktorí v roku 2016 nevedia, čo to je Snapchat. Tak ste sa určite stretli s fotkami, kedy sa ľudia fotia ako takéto pesa, alebo používajú rôzne iné filtre. To všetko robia práve na Snapchate. A toto video bude taká kompilácia Snapchatov, ktoré som našiel uložené v telefóne. Tak sa dobre bavte. Teraz vám ukážem, jak sa budí spolubývajúci, keď ho máte veľmi radi. Vstávame, kokotko, vstávame, budíček, vstávaj, mamo, vstávaj, Aj, tak ľúbiš. Kto je tvoj najlepší spolubývajúci? Oveníček! Chili je vždycky potreba. Dámy a páni, prehral som zápas vo FIFA a musím vyexovať shot. Chyť niečo. Počkaj, on nám nejde strieľať ten malý had. Aha, debilko. Trojdnové trenky, 5-dnové ponožky a zhnitý prst. Včera som trošku oslavoval sám so sebou, dopil som si fľašu slivovičky. Teraz by som mal ísť učiť. Červa! Našli sme tučka na zemi. Tučko, ktorý sa nevie postaviť. Choďte! Prasa je balo do ríti, vy kokoti! Choďte domov! Či nevykrikuj Tučko? Choďte domov! Normálne... Choďte, pes je bol do ríti! Tučko, drž hubu! On ma Tučko. toľko videli, čo ty za celý život do piči. Dámy a páni, dneska som mi po party podaril netradičný úlovok. Konečne som si zajebol s pekným človekom. Ruky nosia iba fakt, že tvrdáci ako ja a na ženy to zaberá. Preto, že ženy vedia, že som cowboy a že keď to jem s koňmi, tak to jem aj so ženami. Kto vie osedlať koňa, vie osedlať aj ženu. To si zapamätaj. Nebem, nešukám a som kurva hladný. Aby sa mi dialo, Olka mi hovorí, že som zo Shy Chickens a ja fakt som a ona mi neverí. Ja sa budem hambiť, že som sa dával na Snapchat, ale človek nič nenarobí proste, keď sa môže zhlúpiť, tak hlúpim aj umrem.